Państwu doświadczenia z zakresu wierceń geotermalnych prowadzonych przez spółkę Slowgrotem ogólnie na terenie Słowacji. Słowacja ma bardzo duże doświadczenia, większe powiedzmy w tym obszarze Karpat niż my, aczkolwiek też wkładamy pewien wkład w te doświadczenia, ponieważ gro otworów wierci nasza Jasielska we współpracy właśnie ze spółką Slowgrotem. Oddaję głos panu doktorowi Alaszowi i życzę Państwu owocnych tutaj doznań przy wysłuchaniu. Dziękuję bardzo. Ważne damy, ważne pani, jest premia na honor, że może mať výklad na Waszej akademii, pretože Vaša akadémia je známa po celom svete a mám veľa priateľov, ktorí študovali na Vašej akadémii. Ja budem rozprávať po slovensky, ktorý je v anglickom jazyku. Už 30 rokov spolupracujem s kolegami z Polska a aj za komuny sme mali dohovor, že rozprávali sme po polsky a po slovensky a písali po rusky. Aj teraz píšem po anglicky a rozprávame po slovensky a po polsky, pretože naše národy sú blízke a jazyky sú blízke, takže som presvedčený, že vy budete rozumieť. A takisto aj v tej diskusii, keby ste mali nejaké otázky, tak rád vám zodpoviem. Jest myślę. Ja vás vo svojom výklade vás budem informovať o takej globálnej situácii, ako je vykorisťovanie geotermálnej energie na Slovácii, a potom vás budem informovať o nových projektoch, ktoré pripravujeme na Slovácii na topenie miest. Takisto budem informovať o projekte Košice. Tento projekt je najlepší v rámci našho regiónu Strednej Európy a práve v týchto dňoch začíname s realizáciou na budovanie elektrárne. Tento projekt je ozaj významný. Máme tam teploty až 136 stupňov Celzia na povrchu vody a je to ideálne na produkciu elektriky. Čiže tým ešte dojde kolega, aby sme mohli ukázať sledy. Slovácia má, možno povedať, dobré podmienky, dobré varunky na využívanie geotermálnej energii. Už 30 let náš inštitút... Mysz jest na stole. 30 let náš inštitút geologický robil výskum i prieskum, čiže máme dużo dokumentov a väčšina našich štruktúr je pod 100 stupňov Celzia teplota vody a preto je táto voda ideálna na centrálne vykurovanie celokárnej tepliny. Tuto je mapa geotermálna Slovenska. Najideálnejšie je tento región, tu sú Košice, tu je tá teplota až okolo tých 140 stupňov a tam vidíte, aké máme zásoby z 5538 MW. Potom najviac sa vykoristuje geotermálna energia v tomto regióne, nedaleko Bratislavy. Tam vykurujeme jedno miesto Galanta, je to 1300 meškaní, 1300 bytov a veľký hospitál. Čo je koncepcia našich projektov, ako vidíte, musíme vrtať nové otvory, pretože staré otvory, ktoré boli ešte vrtané pred 20-10 rokmi, sú už vykoristované a
na nové projekty potrebujeme aj nové roky. Samozrejme, Ešte nepúšťam. potom je pripravená projekcia pre potrubia a pre výmenu tepla stanice. A v poslednej dobe využívame a projektujeme teplné pumpy a takisto aj kogeneračné jednotky na gaz. Čo je ako benefit u nás, že my máme už existujúce tie centrálne vykurovania tých miest a my, naše nové projekty sa napoja na ten starý systém. Tým pádom sa získajú aj financie a takisto aj práca. Samozrejme, že tieto siete sú už staré, majú 20-30 rokov a je potreba ich rekonštruovať. Čo sa týka použitej geotermálnej vody, tak ako u vás, máme buď reliktáže, alebo potom vodu vypúšťame do riek. Teraz, čo očakávame a čo očakávame pánstvo Slováci od našich nových projektov? Tak, neviem, či ste registrovali, ale tento rok v januári bola na Slovensku kríza s plynom, s gázom, keď Rusia a Ukrajinci nám dodávali 30 dní plyn a Slovensko bolo stále také krízy a fabriky stále bola veľmi ťažká situácia. Takže týmito geotermálnymi projektami chceme šetriť zemný plyn. U nás, tak pre vašu informáciu, u nás ročne je exploatácia gazu nejakých 200 miliónov kubometrov, čo je v podstate nič. A fakticky spotreba Slovenska je 6 miliard kubometrov gazu, takže tých 200 miliónov naša exploatácia nič neznamená. A preto sme závislí na importe gazu z Rusie. Takisto sú potom redukcie CO2 emisí a čo je veľmi dôležité z hľadiska stabilizácie našich vykoristovateľov je to, že naša cena za geotermálnu energiu je nižšia ako je napríklad z gazu. V Galante, kde ako som spomínal, kde naši odberatelia platia o 30 € alebo 3 € menej, ako platia ostatní, ktorí majú gaz. A samozrejme je to získavanie nových energií, nových zásob ekologických a renewable, ktoré sú potrebné a je to aj šláger teraz v Európskej únii, že tieto energie treba vykoristovať. Teraz prejdeme k tým novým projektom. Ako vidíte, tie nové projekty máme po celom Slovensku, tak po západnej, teda záchodnej časti i na východe. Sú to tieto projekty tu a na východe mesta, ktoré asi poznáte. Tu na tomto mieste je tá Galanta, o ktorej som vám hovoril, kde už 10 let vykoristujeme geotermálnu energiu. To je mapa Slovenska, taká ilustračná. A tu prejdeme na prvý projekt, a to je projekt Šalíp. Tento projekt